Je utorok 5. novembra, pripravené sú už najnovšie správy. Vyššia verejná prokuratúra v Novom Sade kvôli tragédii na železničnej stanici, ktorá sa stala v piatok 1. novembra, za predchádzajúce 3 dni vypočula spolu 48 osôb a dnes bolo v pláne vypočuť ešte ďalších 5 ľudí. Od viacerých inštitúcií, právnických aj fyzických osôb bola odobraná relevantná dokumentácia s cieľom detailne ju analyzovať. Nariadená bola potrebná expertíza, aby sa zistila príčina pádu betónového prístrešku a určili sa zodpovedné osoby. Po dôkladnej obhliadke miesta nešťastia všetky časti zrúteného prístrešku boli prevezené na bezpečné miesto, kde sú strážené policajtmi a budú ďalej podrobené expertíze. 14 osôb zahynulo pri piatkovom nešťastí na železničnej stanici v Novom Sade a 3 osoby sú naďalej hospitalizované v klinickom centre Vojvodiny, kde sa lekári 24 hodín denne snažia zachrániť ich životy. Ako vyhlásila riaditeľka klinického centra Vesna Turkulovová, zranení sú vo veľmi vážnom, života ohrozujúcom stave, nie sú pri vedomí, napojení sú na prístroje. Príbuzným je poskytovaná nepretržitá pomoc v každom zmysle, najmä psychologická. Lekárske týmy sú posilnené, pomoc ponúkli aj lekári z Belehradu a Kamenice. Nemocnica je v každodennom kontakte aj s ministrom zdravotníctva. Ako uviedla riaditeľka nemocnice, pri nešťastí zomrelo 14 ľudí, traja sú ťažko zranení a ľahšie zranení nie sú ani u nich v klinickom centre, ani v iných nemocniciach. Kvôli presmerovaniu vlakov z hlavnej železničnej stanice v Novom Sade na stanicu v Petrovaradine od dnes 5. novembra sú zavedené mimoriadne priame autobusové spoje, ktoré idú obojsmerne zo železničnej stanice Petrovaradín až po zastávku na Šafárikovej ulici v centre Nového Sadu pri Srbskom národnom divadle. V súlade so zmluvou so spoločnosťou Srbiavoz autobusová doprava na tejto priamej trase bez iných zastávok je pre všetkých cestujúcich bezplatná. Minister výstavby, dopravy a infraštruktúry Goran Vesič po piatkovej tragédii dnes podal demisiu. Ako v demisii uvádza, funkcie ministra sa zrieka ako zodpovedný človek, ktorý chce vlastným príkladom ukázať, že v dnešnom Srbsku existuje morálna zodpovednosť. Vesič ďalej uviedol, že svedomie má čisté a je hrdý na výsledky, ktoré za ním ostávajú, pretože pracoval s veľkou úctou voči občanom v najlepšej viere a záujme Srbska. Predseda vlády Miloš Vučević uviedol, že demisiu príjme, hoci podľa jeho názoru minister nie je subjektívne vinný za tragédiu v Novom Sade. Tiež dodal, že by bolo nelogické všetko ukončiť demisiou ministra a bude sa vyšetrovať, kto je vlastne za všetko zodpovedný. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s ministerkou pre európske záležitosti Dánska, Smery Bier, s ktorou hovoril o európskej ceste Srbska, nevyhnutných procesoch reformácie, politike rozšírenia Európskej únie a bilaterálnych vzťahoch medzi Srbskom a Dánskom. Vymenili si aj názory o najúčinnejších spôsoboch, ako Srbsko môže využiť nový moment v politike rozšírenia. Hovorili o prioritách čoskorého obdobia, kedy bude Dánsko predsedať Európskej únii a bude to od polovice roku 2025. Vučić požiadal o podporu Dánsko na ceste Srbska do únie a vyjadril nádej, že sa čoskoro ukážu nové kroky na tejto ceste. V Šanghaji bol dnes otvorený 7. medzinárodný veľtrh dovozu, na ktorom je prítomných vyše 40 organizácií a okolo 3500 vystavovateľov zo 120 krajín. Medzi nimi je zastúpené aj Srbsko. Premiér Miloš Vučević vyhlásil, že je to jedinečné podujatie na rozvoj a podnikanie. Vučević sa tu stretol s viacerými vysokými predstaviteľmi Číny, napríklad aj s premiérom Číny Li Qiangom, a shodli sa, že prezidenti Srbska Vučić a Xi Jinping dobre definovali ďalší smer spolupráce a vzťah medzi dvoma krajinami je opäť vyzdvihnutý na vyššiu úroveň. Srbsko má záujem rozšíriť spoluprácu s Čínou nielen v oblasti ekonomickej, ale aj v oblasti vzdelávania, vedy a zdravotníctva. Príslušníci ministerstva vnútra v Srijemskej Mitrovici chytili 75-ročného BN kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu zabitia. Je podozrivý, že vošiel do domu 66-ročného muža v Indii a drevenou palicou mu spôsobil zranenia na hlave, v dôsledku ktorých 66-ročný muž zomrel. Podozrivý utiekol, ale polícia ho rýchlo našla a chytila.
Obhliadku miesta činu urobil službu konajúci prokurátor v spolupráci s políciou. Podozrivý BN bol zadržaný na 48 hodín a bude predvedený pred súd. Užívatelia, ktorí používajú tepelnú energiu prostredníctvom verejného podniku Toplána Stará Pazova, majú už od 15. októbra vo svojich bytoch teplo. V ústrety tejto vykurovacej sezóne sú urobené aj určité rekonštrukcie na teplovodoch. Ceny sa zvýšili o 10%. Podnik Toplána zásobuje tepelnou energiou 2045 užívateľov, z nich 1824 sú fyzické osoby a 221 osoby právnické. Spolu sa vykuruje 121 tisíc metrov štvorcových bytových aj obchodných priestorov. V Starej Pazove sú dve veľké kotolne, jedna tzv. Kontajnerová sa nachádza v ulici Branka Radičeviča a 7 menších kotolní je v bytovkách, kde sú sociálne byty. Jedna kotolňa je aj v Bánovciach Dunaj a jedna malá kotolňa v Golubinciach v budove sociálneho bývania. Medzi dvoma vykurovacími sezónami sa urobili remonty a najväčšia investícia išla do kotolne Park v Starej Pazove v hodnote 10 miliónov dinárov, kde sa robila aj rekonštrukcia interiéru. 5 miliónov poskytla obec Stará Pazova a 5 miliónov vyčlenila Toplana. Všetky kotolne sú vybavené automatickou reguláciou. Teplota vody sa upravuje podľa vonkajšej teploty a tým sa šetrí energiami, povedal riaditeľ podniku Toplana Zoran Vukašinovič. Pred pár dňami si oltárny krúžok žien pripomenul 50 rokov od vzniku a pri tej príležitosti odznelo, že aktuálne pri cirkvi pôsobia až 3 oltárne krúžky, od najstaršieho po najmladší. Oltárny krúžok mladších žien Tabita je známy tým, že už dlhý čas dvakrát ročne organizuje second hand bazár. Pripravuje sa ďalší, jesenný, v poradí už 33., ktorý bude opäť na Starej evanjelickej fare v termíne od 11. do 15. novembra v čase od 14. do 19. hodiny. Zbierka bude v štvrtok, iba v štvrtok, pretože hodne veci je behom roka zozbierané, aj že si už spoluobčania trochu aj mimo našich rozhodnutí zvolili, že budú prinášať počas samého second hand bazáru, takže obávame sa, aby toho nebolo až nadmieru mnoho, takže iba jeden deň bude zbierka a zbierka bude teda štvrtok na Novej fare v čase úradujúcich hodín pokladníka od 9. do 14. hodiny. Zajtra od 8. hodiny sa bude vykonávať vyplachovanie vodovodnej siete v Novej Pazove. Vyhlásili to z podniku Vodovoda kanalizácia. Pôjde o časť pravej strany Novej Pazovy smerom k Belehradu od ulice Nikole Teslu po Omladinskú ulicu. Z podniku upozorňujú užívateľov, aby počas vyplachovania siete nezapínali prístroje, ktoré k funkcii používajú vodu. A ak sa po ukončení vyplachovania objaví vo vodovodoch mútna voda, treba ju nechať otiec silným prúdom, kým sa neobjaví voda číra. Všetky bližšie informácie poskytnú službu konajúci na číslach 022 310 330 alebo 022 321 265. V stredu polooblačno, do obedu viac slnka, po obede prevaha oblakov bude podobne ako dnes s teplotami od 2 po 14 stupňov. Čo sa týka vetra, mierne zafúka zo severovýchodu. A ešte dve mená na záver. Dnes oslavuje meniny Imrich, zajtra Renáta. Utorkové správy končia. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Majte sa pekne.